miss you so. Sweet dreams, I miss you so. Sweet dreams, I miss you so. I wish it will never end. I wish it will never end. I wish it will never end. V marci 2015 vyšli do ulic Bratislavy desiatky ľudí bez domova, aby podporili tých, ktorí to tiež potrebujú. Rozhodli sa pomôcť iným, ako vedia. Lebo sami vedia, aké je to žiť v strachu, aké je to byť nechcený, aké je to zostať na ulici. A najmä vedia, aké je to zostať bez pomoci. Pomôžme aj my ľuďom bez domova, ako vieme. Na Vagus.sk